Masného prihrávky mali oči. Tentoraz ideálne uvoľnil Nehodu a Dasajev to nemal jednoduché. Potom futbalové majstrovstvo v plnej kráse demonstroval Blochin a jeho strela ďalší komentár nepotrebuje. 0-1. Opäť vitálny Masný a po ňom Kozák. Získali sme 7 roh. Po niekoľkých nezdarených sa Panenka falšovanou strelou opäť zapísal do histórie významných stretnutí. Vojáček bravúrov vyrovnal na 1-1. Vychutnajme si tento najradostnejší okamih zápasu ešte raz. Po prestávke mali obe mužstvá už menej príležitostí. Túto nevyužil Nehoda a ten istý hráč po Panenkovom rohe trafil brvno a vojačkovú hlavičku z prázdnej bránky vykopol Demianenko. Na stave 1-1 sa už nič nezmenilo.